Čus, tu je a vítam vás pri mojom dnešnom videu informačnom. Takže, rozhodol som sa, že prestanem a zruším kru, ktorá bola s Edím, plný peci jedný. Takže máme to nie, že som, zač som začal nahrávať táčať sám a môžem ho natáčať s nejakými kamarátmi, keďže to není dosť isté. Takže... Tak, no proste. Z už nebudem ani hrávať, ani natáčať, čiže... už to není Eddie, LP alebo Lášk LP. Takže môj link na v popisku, keď ste chceli natočiť niečo sa môžem alebo zahrať. A takisto aj Skype. Takže tak. Dobre. vire essa frilhada, sorrilhão. A... Na doença. Do, do,